Pacient, 63 rokov, diabetik, má poranené kotilo, mal tam klinec, ten sme vybrali a zastavili krvácanie. Až manžel je na tom veľmi zle. A odo mňa chceš čo, terapiu? Od teba chcem, aby si toto našom rozchode veľmi nerozširovala. To, či spávaš alebo nespávaš s bývalou pani riaditeľkou, mne je úplne jedno. Čo tu chceš? Ja som sa rozhodol žiť inak. Prestal som piť. Povedz mi, že si sa nezadlžil u najväčšieho úžerníka v meste. Vezmime sa. Prečo si to pokazil? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.